Madame Gazela nie je len pokojná a vyrovnaná učiteľka Peppy. Je jednou z najtajomnejších postav v celom seriáli. A keď sa všetky dôkazy položia vedľa seba, je veľmi ťažké ju vôbec vnímať ako normálnu postavu. V skutočnosti stopy silno naznačujú, že Madame Gazela môže byť niečo oveľa staršie, oveľa zvláštnejšie a oveľa nadprirodzenejšie, než seriál kedy otvorene priznáva. Toto všetko začalo halloweenským hudobným videom s názvom Madame Gazela mala hrad, kde Peppa a jej priatelia oslavujú halloweenské obdobie. Počas scény, kde Peppa navštívi Madame Gazelu, je v pozadí jasne viditeľné zrkadlo. Peppin odraz sa objaví presne tak, ako by mal. Ale odraz Madame Gazely úplne chýba, aj keď stojí priamo pred zrkadlom. To, čo robí tento moment obzvlášť znepokojujúcim, nie je len chýbajúci odraz, ale aj reakcie naň. Peppa vyzerá prekvapene, keď si to všimne, zatiaľ čo Madame Gazela vôbec nereaguje. Nie je tam žiadne prekvapenie, žiadne zmetenie a ani žiadny pokus odísť do zrkadla. Správa sa, ako by to bolo úplne normálne. V upírskej mytológii je jednou z najznámejších vlastností absencia odrazu, čo symbolizuje nedostatok duše alebo oddelenie od prirodzeného sveta. Tento detail nie je niečo, čo by sa stalo náhodou, najmä v detskej relácii, kde je všetko starostlivo navrenuté. Pôsobí to zámerne, ako nenápadné mrknutie na divákov, ktorí presne vedia, čo tá absencia znamená. A to nebola jediná situácia, keď sa incident so zrkadlom stal. Tento detail sa objaví znova v epizóde Halloweenská tekvicová party. Suzy ovca nadšene ukazuje Madame Gazele svoj upírsky kostým a opäť je v pozadí zrkadlo. Odráž Suzy je jasne viditeľný, ale Madame Gazela v ňom vôbec nie je. A tento raz dokonca aj rozprávač spomenie chýbajúci odraz. To je zvláštne. Madame Gazela nemá v zrkadle odraz. A to nie je všetko. Keď Suzy povie, že je oblečená ako upír, Madame Gazelle zvláštne povie, že v nej to vyvoláva spomienky na starú vlasť. Upírka, to mi pripomína starú krajinu. Táto jediná veta otvára dvere nespočetným otázkam. Aká krajina vyvoláva spomienky na upírov? Prečo si toto slovo spája so nostalgiou a nie so strachom? To silno naznačuje, že upíry pre ňo nie sú len rozprávky, ale súčasť jej osobnej histórie. Dom Madame Gazelovej poskytuje ďalší dôležitý dôkaz. V epizóde, kde Peppa a jej rodina navštívia jej dom, pôsobí samotná budova zvláštne. A keď postavy vstúpia dnu, šmýkajú sa po podlahe. Ako by dom stal tak dlho, že sa nerovnomerne usadil do zeme. Aj keď to môže byť myslené ako vtip, to, čo naozaj vyniká, je to, čo visí na stene. Čierno-biela fotografia zobrazuje postavu, o ktorej sa predpokladá, že je to pán Gazela, manžel pani Gazelovej. Štýl fotografie okamžite naznačuje, že bola urobená veľmi dávno. Už samotná čierno-biela fotografia ju zaraďuje o 10 ročia do minulosti. Ale epizóda to neskôr ešte viac zamotá pomocou retrospektívy. Pani Gazelová spomína udalosti z čias, keď bol vianočný stromček pred jej domom maličký. V súčasnosti je ten istý strom obrovský. A podľa skutočnej biológie by takýto rast mohol trvať ľahko 40 rokov alebo viac. Problém je v tom, že pani Gazelová vyzerá v spomienke úplne rovnako ako v súčasnosti. Nie je vidieť žiadne starnutie, žiadnu zmenu postoja, žiadne známky plynutia času na jej tvári. Jej manžel však už nie je prítomný. To vytvára znepokojujúci dojem. Ak spolu žili dávno a on starol normálne, jeho neprítomnosť teraz naznačuje, že žil a zomrel ako smrteľník. Madame Gazela však zostala nezmenená. To dokonale zapadá do predstavy nesmrteľnosti, čo je jeden z charakteristických znakov upírov. Prežila svojho partnera nie o pár rokov, ale o 10 ročia, možno storočia. Jej poznámky o netopieroch pridávajú ďalšiu vrstvu. Neskôr v tej istej epizóde, keď objavia netopiere žijúce v strome pri jej dome, Madame Gazela poznamená, že jej pripomínajú jej starú vlasť. Moji priatelia, netopier, pripomínajú mi starú vlasť. Netopiere sú jedným z najuniverzálnejšie rozpoznateľných symbolov spájaných s upírmi. Skutočnosť, že o nich hovorí ako o niečom známom, nie so strachom, naznačuje hlboké osobné spojenie. Pôsobí to menej, ako by hovorila o zvieratách a viac, ako by si spomínala na miesto alebo čas, ktorý už nie je prístupný. Vek je jedným z najsilnejších pilierov upírskej teórie a vek Madame Gazely opakovane odporuje logike. V epizóde Hviezda škôlky diváci vidia retrospektívu, keď boli mama prasiatko a otec prasiatko deťmi. Madame Gazela je ich učiteľkou v tejto retrospektíve, rovnako ako je teraz učiteľkou Peppy. Vizuálny rozdiel medzi jej minulosťou a súčasnosťou je takmer neexistujúci.
Porovnajte to s postavami ako detko prasiatko alebo detko psík, ktorí jasne vykazujú známky starnutia, bielými vlasmi a fyzickými zmenami. Madame Gazela takéto znaky nemá. Učila už aspoň 2 generácie detí, možno aj viac. A napriek tomu zostáva nezmenená, ako by zastala v čase. Presne takto sú upíry často zobrazovaní vo folklóre. Navždy uväznení v jednom zľade, zatiaľ čo svet okolo nich sa mení. Jej fyzické schopnosti ju ešte viac oddelujú od bežných postav. V epizóde Netopiera lopta sa Madame Gazelová pridá k deťom v hre a udiera do lopty s takou silou, že prerazí strechu školy. Je to použité na pobavenie, ale keď sa nad tým zamyslíte, nedáva to žiadny zmysel. Je vykreslená ako staršia dáma, no napriek tomu prejavuje silu, ktorá prevyšuje všetkých ostatných dospelých v seriáli. Nadľudská sila je ďalšou klasickou upírskou vlastnosťou a objavuje sa tu bez vysvetlenia alebo následkov, ako by tvorcovia očakávali, že to diváci jednoducho príjmu. Epizóda. Slnko, more a sneh môže byť najpresvedčivejším dôkazom zo všetkých. Celé mestečko sa vyberie na pláž, len aby zistili, že všetko je pokryté snehom. Každá postava reaguje presne tak, ako by ste očakávali. Trasú sa, sťažujú sa a vyhýbajú sa ľadovej vode. Mamička prasiatková sa sotva dotkne mora, než sa v šoku stiahne od zimy. Pani Gazela však skočí rovno do vody. Pláva pokojne, uvoľnene a dokonca poznamená, aká je voda úžasná. Nie je tam žiadne váhanie, žiadne viditeľné nepohodlie a žiadna reakcia, ktorá by naznačovala, že by ju teplota nejako ovplyvňovala. Upíry sú často opisovaní ako chladnokrvní, alebo aspoň neovplyvnení extrémnymi teplotami. Sledovať, ako sa Madame Gazela pohybuje v ľadovej vode, ako by bol teplý letný deň, dokonale zapadá do tohto opisu a odlišuje ju od všetkých ostatných postav na obrazovke. Jej nočné zvyky pridávajú ďalší znepokojujúci detail. V epizóde, kde je Pepa vybraná, aby sa starala o morčatá Madame Gazely, pokyny na starostlivosť šokujú mamu a otca prasiatkovcov. Zoznam zahŕňa česanie morčiat uprostred noci. Nie je to prezentované ako jednorazová úloha, ale ako pravidelná požiadavka. Pre väčšinu ľudí by bolo absurdné vstávať uprostred noci, aby upravovali domáce zvieratá. Ale pre nočného tvora by to bolo úplne normálne. Upíry sú známi ako nočné tvory. Aktívni, keď ostatní spia. Tento detail ticho posilňuje myšlienku, že Madame Gazela nemá rovnaké spánkové návyky ako ostatní. Je tu aj jej zvláštny vzťah k cesnaku. V epizóde Les plný kvetov sa spomína divoký cesnak. A Madame Gazela otvorene hovorí, že ho nemá rada. To je divoký cesnak. Ani mne sa veľmi nepáči. To je nápadné, pretože inak je vykreslená ako niekto, kto deti povzbudzuje, skúšali nové veci a vážili si prírodu. Cesnak je jedným z najstarších a najznámejších prostriedkov proti upírom v ľudových povestiach. Aj keď by prasiatko Pepa nikdy na toto priamo vážne neodkazovala, skutočnosť, že si vyberá cesnak ako niečo, čo nemá rada, je až príliš špecifická na to, aby to bolo bezvýznamné. Niektorí diváci tvrdia, že pani Gazela nemôže byť upírkou, pretože chodí na dennom svetle. Ale to predpokladá, že všetci upíry sa riadia rovnakými pravidlami. Mnohé moderné interpretácie upírov zahŕňajú evolúciu, prispôsobenie alebo špeciálnu ochranu, ktorá im umožňuje prežiť na slnku. Pani Gazela môže predstavovať starší, mocnejší typ upíra, ktorý sa naučil existovať v modernom svete bez toho, aby na seba pútal pozornosť. Jej pokojné vystupovanie, absencia strachu a úplná kontrola nad svojim prostredím naznačujú niekoho, kto mal stáročia na to, aby sa prispôsobil a zdokonalil svoj spôsob života. Keď sa na všetky tieto detaily pozeráme jednotlivo, môžu sa zdať ako vtipy, náhody alebo vtipné momenty v pozadí. Ale keď sa spoja dohromady, vytvárajú prekvapivo konzistentný obraz. Postava bez odrazu, s nevysvetlenou minulosťou, s nestarnúcim vzhľadom, s nadprirodzenou silou, odolnosťou voči chladu, nočnými návykmi, odporom k cesnaku a nostalgickým spojením s netopiermi. A starobilá vlasť. To všetko nie je náhodná zbierka vlastností. Je to učebnicový profil upíra skrytý v detskom kreslenom seriáli. Prasiatko Pepa nám nikdy priamo nepovie, že pani Gazela je upírka. A pravdepodobne to nikdy ani neurobí. Ale ani nemusí. Stopy sú tam už dávno. Ticho čakajú v pozadí na divákov, ktorí sú ochotní sa pozrieť pozornejšie. A keď ich všetky uvidíte spolu, je veľmi ťažké uveriť, že pani Gazela je len obyčajná učiteľka.